Je váš madrac čistý? Vedeli ste, že po 10 rokoch používania môže madrac vážiť viac kvôli nahromadenému prachu, odumretej koži a roztočom? A že v priemernom madraci môže žiť od 100 000 až 10 miliónov roztočov? Ich prítomnosť vám tak môže spôsobovať alergie, astmu a teda zhoršenú kvalitu spánku. Skrátka, ak sa o svoj madrac nestaráte správne, stáva sa dokonalým prostredím pre alergény a jeho životnosť sa môže výrazne skrátiť. Dnes vám poviem, ako správne vyčistiť madrac, aby ste si zachovali zdravé prostredie na spánok a predĺžili jeho životnosť o dlhé roky. Každých 7 dní vysávajte madrac vysávačom s nízkym sacím výkonom. Pomôže to odstrániť prach, nečistoty a časť roztočov bez poškodenia materiálu. Každých 6 mesiacov operte poťah madraca podľa pokynov na štítku. Ak ste alergik, perte ho na 60 alebo 95 stupňov Celzia s jemným pracím prostriedkom. Pozor, poťahy nikdy nesúšte v sušičke, aby ste predišli ich poškodeniu. Ak nemáte proste dostatočne veľkú práčku, využite čistiareň. Každých 12 mesiacov vyvetrajte matrac. Stačí niekoľko hodín na vzduchu pri otvorenom okne. Pomáha to odstrániť vlhkosť a osviežiť štruktúru materiálu. Každé 2 roky otáčajte madrac na opačnú stranu, ale aj smere od hlavy k nohám. Takto rovnomerne regenerujete materiály a predchádzate jednostrannému opotrebovaniu.